Milan Paštéka sa narodil v roku 1931 v Trenčíne. Bol zakladajúcim členom skupiny Mikuláša Galandu. Na prelome 50. a 60. rokov 20. storočia bol za svoju tvorbu často kritizovaný, ale 60. roky prežil v tvorivej pohode a s odborným uznaním. Od druhej polovice 60. rokov často vystavoval doma i v zahraničí. V roku 1966 dostal cenu Cipriána Majerníka. Po ostrej kritike v zborníku Za socialistické umenie boli členovia skupiny Mikuláša Galandu vylúčení zo Zväzu slovenských výtvarných umelcov, čo v daných historických súvislostiach znamenalo zákaz vystavovania a ďalšie represálie. 80. roky priniesli postupné uvoľňovanie umeleckej atmosféry a pre Paštéku slobodu tvorby, návrat na umeleckú scénu a úspech. Obraz Čakáreň stojí na začiatku autorovho tvorivého obdobia, pre ktoré boli charakteristické diela zobrazujúce čakanie, chodcov a torzá. Paštéka čoraz intenzívnejšie skúmal podstatu človeka a snažil sa ju vyjadriť maliarsky. Postupne v maľbe odstraňoval zbytočnosti, až kým sa nedopracoval k postavám bez tvárí, často s deformovaným telom. Figúry uzatváral do izolovaných priestorov neistého charakteru a chladnej cudzoty. Priestor je vymedzený tak, aby sa javil kolísavý, uzavretý, bez východíska a otvorov, čím sa znemožňuje akákoľvek komunikácia s okolím. Do tohto plošne schematicky naznačeného priestoru sú hodené 3 postavy. 2 z nich, žena a muž, sa náhodne potulujú po neznámom teréne. Sú v pohybe, aj keď sa tento pohyb zdá byť absurdný. Ženská postava v prvom pláne s tvárou zdeformovanou na nepoznanie, vyvolávajúcou nechuť a odpor, sedí rozvalená na stoličke a v ruke drží modrý ústrižok. Do maliarových obrazov z reality sa vkradla absurdita.